Ja som matka krásneho milovania. Kniha Sirachovho syna 24:24. Štvrtá časť. Aké sú pobožnosti k úcte Panny Márie? Zasvetenie sa Panne Márii. Svätý ruženec. 5 prvých sobôt a 15 sobôt. 3 anielské pozdravenia. Aniel Pána. Zázračná medaila. Mariánsky škapuliar. Sobota zasvetená Panne Márii. Máj a október. Mesiace zasvetené Panne Márii. Pobožnosti k úcte Panny Márie. Úcta k Panne Márii je ako záhrada plná zakvitnutých záhonov. Každý záhon má krásne a voňavé kvety. Rozličné farby a tvary kvetov dodávajú každému záhonu a celej záhrade spanilé čaro. Každý zo záhonov predstavuje zbožnú praktiku lásky k Panne Márii. Je ich veľa. Je nemožné ich všetky vymenovať. Preto sa zameriame iba na tie najdôležitejšie a najznámejšie. Zasvetenie sa Panne Márii. Je to určite tá najkrajšia pobožnosť lásky, ale zároveň aj najnáročnejšia. Práve preto ju nemožno vykonať ľahko vážne, bez skutočnej prípravy a mnohého cvičenia. Zasvetením sa obetuje celý človek Panne Márii, stáva sa od nej závislým v každom ohľade. Ak sa zasvetenie vykoná tak, ako sa má, zahŕňa úplné odovzdanie sa do rúk Panny Márie. Od chvíle zasvetenia musí ona vstúpiť do života zasveteného človeka, aby ho úplne marianizovala. Zasvetený sa musí usilovať o to, aby žil s Máriou, pre Máriu a v Márii, ako učí svätý Ludovít M. Grignon z Montfortu. Avšak koľko je tých, ktorí skutočne takýmto spôsobom konajú a žijú mariánske zasvetenie? Sú dva druhy zasvetenia sa Panne Márii. Poprvé, jednoduché zasvetenie, ktoré sa koná súkromne alebo v nejakom zbožnom mariánskom združení. Céry Márie, Máriina légia, rytierstvo nepoškvrnenej. A zahŕňa osobné odovzdanie sa Panne Márii, uskutočňované vo veľkodušnom a horlivom osobnom apoštoláte. K tomuto typu zasvetenia patrí aj zasvetenie rodín, ktoré tak veľmi odporúčal svätý Gregor. Detí, aj pred ich narodením, školy, krajiny, národa a tak ďalej. Po druhé, zasvetenie sa ako otrok Panne Márii, alebo ako vlastníctvo, alebo ako celopálna obeta jej lásky. Zasvetenie sa ako otrok predstavil svätý Ludovít M. Grignon z Montfortu a vyjadruje predovšetkým obetu slobodnej vôle, aby sme žili zviazaní a podmanení láskou Panny Márie. Zasvetenie sa ako vlastníctvo učil svätý Maximilián M. Kolbe a vyjadruje predovšetkým bezpodmienečné stratenie seba samého v rukách nepoškvrnenej ako jej nástroj alebo vec. Tretia forma zasvetenia sa inšpiruje obetou svätej Teresky ako obeť milosrdnej lásky Ježiša a vyjadruje predovšetkým úplné obetovanie seba samého Bohu ako celopálna obeta milosrdnej lásky Panny Márie. Sú identické vo svojej podstate. Každá z týchto foriem zasvetenia realizuje synovskú úctu k Panne Márii čo najhlbším a najradikálnejším spôsobom. Dokáže nás zakoreniť v Máriinom srdci s blaženou istotou, že kto zapustí korene Márii, bude ňou posvetený. Svätý Bonaventura, skúsenosť svätých nás uisťuje, že je to skutočne tak. Svätý ruženec. Ruženec je najdrahším putom, ktoré nás zjednocuje s Máriou. Drží nás s ňou spojených lahodným opakovaním Zdravás Mária, zatiaľ čo kontemplujeme nebeskú mamu s Ježišom v 20 scénach, tajomstvách radosných, svetla, bolestných a slávnostných. Ruženec je skutočná reťaz lásky, je stretnutím lásky, je extatickým zastavením sa v láske, ktorej mnohokrát hovoríme Panne Márii: milujem ťa, milujem ťa, milujem ťa. Držať ruženec v ruke je ako držať ruku Panny Márie v našej ruke, alebo ako mať zväzok ruží, ktoré núkame jedno za druhou pre sladkej mame a kráľovnej. Ruženec sa môžu modliť všetci, starší aj deti, učení alebo jednoduchí. Na modlitbu ruženca je vhodný každý čas a akékoľvek miesto. Z príkladov, ktoré sú nám časovo bližšie, spomeňme troch pastierikov s Fatimy: Hyacintu, Františka a Luciu. Pokorných a horlivých modlitbe mnohých ružencov, na paši alebo doma, v zdraví alebo v chorobe.
Spomeňme Božieho služobníka otca Anselma Mária Treves, ktorý sa modlil ružence všade a modlil sa ich veľa, aby zdravasom všetko nasítil a aby zasial zdravas Mária pozdĺž všetkých ulíc. Spomeňme aj Božieho služobníka Giacomina Giaglione, ktorý nosieval ruženec vždy okolo krku ako viditeľný znak jeho oduševnenej úcty. Spomeňme nakoniec Božieho služobníka Dolinda Ruotola, ktorý držal ruženec ustavične v rukách. V kostole, doma, na kazateľnici aj na ulici. Každé miesto je dobré pre modlitbu svätého ruženca, ale ideálne miesto je pri svetom bohostánku alebo pred oltárom Najsvätejšej Panny Márie. Nezabúdajme tiež, že možno získať plnomocné odpustky, keď sa ruženec modlíme v kostole, v rodine alebo v skupine, za podmienky, že sa vyspovedáme a príjmeme Eucharistiu. Každá príležitosť, každá okolnosť, každý motív pre svätý ruženec je dobrý. V radosti či bolesti, v úspechoch či neúspechoch, za fyzické zdravie alebo za duchovné. Ak prosíme milosti alebo ak chceme za ne ďakovať, za spásu duší aj za vyslobodenie duší z očistca. Dobre hovorila sestra Lucia z Fatimy. Od chvíle, kedy dala Panna Mária veľkú dôležitosť ružencu, neexistuje hmotný alebo duchovný, národný alebo medzinárodný problém, ktorý by sa ním nedal vyriešiť. Preto boli svetci oduševnenými milovníkmi ruženca. Zdalo by sa, že nenašli lepší prostriedok, ako vyjadriť ich vrúcnu úctu k Panne Márii. Svätí z dávnych dôb, aj tí nedávnejší. Odkedy dala Panna Mária ľudstvu ruženec, nesnažili sa ho len modliť, ale ho aj všetkými silami rozširovať. Spomeňme svätého Paskala Bejlona, ktorý vyrábal ružence vlastnými rukami. Používal pritom šnúrky, na ktorých robil úzly pre zdravas Mária. Ružence potom daroval, aby povzbudil aj iných, aby sa ho modlili. Svätý Pompilio Pirroty bol natoľko oduševnený pre ruženec, že ho sám vyrábal v ohromnom množstve. Hovorilo sa, že v noci pracoval s Pannou Máriou, aby rozmnožil ružence na darovanie. Niekto vraj špehoval túto nebeskú scénu otvorom v zámku. Posledným činom svätého farára z Arsu na smrteľnej posteli bolo darovanie ruženca jednej osobe. Mali by sme spomenúť svätého Alfonza z Ligury, svätého Antona M. Clareta, blahoslaveného Bartola Longa a mnoho iných. Ale spomeňme predovšetkým svätého Pia z Pietrelciny, poníženého a veľkého kapucína, ktorý sa dokázal pomodliť každý deň 100 ružencov. Páter Pio rozdal nespočítateľné množstvo ružencov veriacim, duchovným synom a dcéram zanechal ruženec ako svoje dedičstvo, ktoré pred svojou smrťou ešte raz odporúčal slovami: vždy sa modlite ruženec. Po odporúčaniach Panny Márie v Lurdoch a vo Fatime a po príkladoch mnohých svätých sa aj my usilujme nájsť si aspoň 1/4 hodinu každý deň. Čo je to 1/4 hodina? Aby sme sa pomodlili ruženec. Bude to každodenná 1/4 hodina lásky k Panne Márii, 1/4 hodina milostí pre našu dušu. Bude ešte lepšie, ak sa budeme modliť ruženec spolu s inými, zvlášť spoločne v rodine, ako to veľmi odporúčal pápež Pavol VI. Celá rodina sa potom zíde zjednotená v láske k Panne Márii, zhromaždená pod jej plášťom, ako to robila rodina blahoslavenej Anny Márie Tajji. Nakoniec spomeňme cenné napomenutie pápeža Pavla VI. Dať ružencu miesto popri liturgii, používajúc ho napríklad ako prípravu a ďakovanie po svätej omši a na prijímanie. Takto robieval svätý páter Pio, keď stával uprostred noci, aby sa pripravil na svätú omšu modlitbou mnohých ružencov. Pomyslíme pritom na účinnosť bolestných tajomstiev ako prípravu na svätú omšu, ktorej sa obnovuje celé umúčenie a smrť Pána Ježiša, ktoré kontemplujeme vo svätom ruženci. Myslíme tiež na krásu radostných tajomstiev, hodných ako poďakovanie po svätom prijímaní. Ako Panna Mária pri zvestovaní, aj my máme Ježiša fyzicky prítomného v našej duši a v našom tele počas celého trvania svätých spôsobov, teda približne 1/4 hodinu. Ako Panna Mária, aj my môžeme v sebe adorovať Ježiša, vteleného Boha. Ako Panna Mária, aj my môžeme nosiť Ježiša v sebe, doma a na uliciach, medzi ľuďmi a v pracovnom prostredí, môžeme ho rodiť obetnými úkonmi, pozdvihujúcimi príkladmi lásky, chudoby, anielskej čistoty,
pokorou a odpútanosťou. Spolu s klasickým ružencom treba odporúčať aj iné mariánske modlitby, ako napríklad ruženec 7 radostí a 7 bolestí, ktoré živili mariánsku úctu mnohých vyvolených duší. 5 prvých sobôt a 15 sobôt. Sú to veľmi obľúbené cvičenia mariánskej zbožnosti. Pobožnosť prvých 5 sobôt mesiaci pochádza z Fatimy. Bola predstavená Luciou, vizionárkou z Kovada Íria. Bol to dar nepoškvrneného srdca Panny Márie, ktorá vo Fatime povedala: Ježiš chce ustanoviť vo svete úctu k môjmu nepoškvrnenému srdcu a tomu, kto ju príjme, sľubujem spásu. Táto pobožnosť však mala za sebou už niekoľko storočí života. Svätá Matilda a svätá Gertrúda ju intenzívne kultivovali. Svätý Bernardín Sienský o nej horlivo kázal. Zvlášť svätý Ján Eudes v 17. storočí bol v istom zmysle otcom a apoštolom tejto pobožnosti, keďže zostavil svätú omšu a ofícium o nepoškvrnenom srdci Panny Márie. Založil 2 rehoľné rodiny a napísal drahocenný traktát Obdivuhodné srdce Najsvätejšej Matky Božej. Vo Fatime dostala táto úcta a pobožnosť verejnú pečať od samotnej blahoslavenej Panny. Kladie zvláštny dôraz na nasledujúce 3 aspekty. Po prvé, kult nepoškvrneného srdca Panny Márie je pobožnosť zvlášť vhodná v našich časoch. Po druhé, vyžaduje odčiňovanie urážok, ktorých sa dostáva nepoškvrnenému srdcu. Po tretie, žiada zasvetenie celého sveta nepoškvrnenému srdcu. Pripomeňme slová, ktoré Panna Mária vo Fatime povedala Lucii. Moje nepoškvrnené srdce bude tvojim útočiskom a cestou, ktorá ťa privedie k Bohu. Keď 3 deťom ukázala peklo, povedala: Videli ste, kde končia duše úbohých hriešnikov. Pre ich spásu chce Boh rozšíriť vo svete úctu k môjmu nepoškvrnenému srdcu. Ak spravia to, čo vám poviem, mnohé duše sa zachránia. 10. decembra 1925 Panna Mária opätovne povedala Lucii z Fatimy už ako rehoľnej sestre tieto slová. Pozri, dcéra moja, na moje srdce celé prebodnuté trňmi, ktoré ľudia vrážajú každú chvíľu svojimi bohorúhaniami a nevďačnosťami. Aspoň ty sa snaž potešiť ma a oznám svetu, že sľubujem pomáhať v hodine smrti s potrebnými milosťami všetkým tým, ktorí v prvú sobotu mesiaca 5 po sebe nasledujúcich mesiacov sa vyspovedajú, príjmu sväté prijímanie, pomodlia sa ruženec a budú mi robiť 4 hodinku spoločnosť rozjímajúc nad tajomstvami ruženca s úmyslom odčiniť hriechy proti môjmu nepoškvrnenému srdcu. Toto je dar nepoškvrneného srdca Panny Márie. Je to vynikajúci prostriedok synovského odprosovania srdca našej mamy a bezpečného útočiska pre naše duše. Pobožnosť 15 sobôt mala v blahoslavenom Bartolovi Longovi svojho veľkého apoštola. Je to pobožnosť, ktorá sa inšpiruje svätým ružencom v nadväznosti na 15 tajomstiev pre 15 sobôt a chce pripraviť osobitne na 2 ružencové sviatky, 7. október a 8. máj, Pompejská Panna Mária. Každú sobotu sa vyžaduje svätá spoveď, sväté prijímanie a modlitba ruženca. Toto cvičenie mariánskej zbožnosti bolo považované za veľmi blahodárne pre dušu i pre telo, pretože dvíha ku kontemplácii a k napodobňovaniu blahoslavenej Panny v tajomstvách ruženca, tiahne k presvätým sviatostiam a získava pozoruhodné milosti aj časné blaho. 3 anielské pozdravenia. Bez pochyby je Zdravás Mária tá najdrahocenejšia mariánska modlitba v cirkvi. Je to modlitba aniela, Zdravás Mária, milosti plná, Pán s tebou. Modlitba svätej Alžbety, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod tvojho života. A modlitba cirkvi, Svätá Mária a tak ďalej. Je to určite najkrajšia modlitba po modlitbe Otčenáš, najviac sa páči Panne Márii, ako to aj ona sama zjavila svätej Matilde. Svätí si vážili Zdravás Mária ako modlitbu, ktorá núti démonov na útek, ktorá prináša radosť anielom, oslavuje Najsvätejšiu Trojicu, ktorá dáva jasať Máriinmu srdcu. Raduj sa, ó milosti plná. Svätý Ľudovít Mária Grignon z Montfortu hovorieval, že neomylným znakom pravej mariánskej úcty je láska k modlitbe Zdravás Mária. Skutoční verní ctitelia považujú Zdravás Mária za najdrahšiu modlitbu, ktorá najlepšie vyjadruje ich lásku k Panne Márii.
Či nie je krásne myslieť, že každým zdravasom dávame bosk božskej mame? Okrem toho vieme, že nikdy sa neobraciame k Panne Márii zbytočne, zvlášť slovami, ktoré jej sám Boh adresoval cez anjela a ktoré Duch Svätý vnúkol svätej Alžbete a svätej cirkvi. Preto by sme sa mali držať zbožného zvyku odporúčať sa do modlitby druhých a žiadať ich, aby sa modlili Zdravás Mária za nás. Má to veľkú hodnotu. Svätý Jozef Kafaso raz daroval jednej osobe knihu o Panne Márii. Tá sa opýtala na cenu knihy. Svätý odvetil, jedno Zdravás Mária. Ako je to možné? Iba Zdravás Mária? Zvolala prekvapená žena. Prečo? Či je jedno Zdravás Mária málo? Opýtal sa svätý. Svätá Terézia v jednom zjavení povedala, ak by som sa mohla vrátiť na zem, aby som získala zásluhu jedného Zdravás Mária, i hneď by som to urobila. Pobožnosť troch anielských pozdravení je zviazaná práve s kultom a uznaním hodnoty modlitby Zdravás Mária. Táto zbožná praktika sa datuje k svätej Matilde, ktorá ju prijala od Panny Márie. Svätá sa veľmi obávala o svoju večnú spásu a modlila sa k Najsvätejšej Panne, aby jej pomohla v hodine smrti. Panna Mária ju ubezpečila a povedala, áno, spravím to, ale túžim z tvojej strany, aby si mi každý deň odrecitovala 3 Zdravás Mária. Prvý na pamiatku sily, ktorú som dostala od večného Otca, druhý na pamiatku múdrosti prijatej od Syna a tretí na pamiatku lásky, ktorou ma zaplavil Duch Svätý. Je to mariánska a zároveň trinitárska pobožnosť. Panna Mária je v nej predstavená ako veľdielo Najsvätejšej Trojice. Čo by nám nemohla vyprosiť od srdca trojediného Boha? Svätý Leonard z Porto Mauricio, svätý Alfons de Liguri a svätý Anton Mária Claret patrili medzi najväčších šíriteľov tejto zbožnej praktiky, ktorá bola požehnaná aj zo strany najvyšších veľkňazov. V našich časoch ju veľmi odporúčali svätý Maximilián M. Kolbe a svätý Pius Pietrelcini. Boží služobník Don Dolindo Ruotolo nabáda modliť sa 3 Zdravás Mária s rukami rozpaženými do tvaru kríža, aby sa Panna Mária dojala, keď sa k nej takto modlíme, aby nás nemohla nevypočuť. Dlhé a komplikované cvičenia sa v zbožnosti nás môžu stať veľa síl. Ale čo je jednoduchšie, než pomodliť sa 3-krát Zdravás Mária? Netreba na to ani minútu času. A bolo by naozaj krásne začať a ukončiť každý deň modlitbou 3 Zdravás Mária. Znamenalo by to ponúknuť Panne Márii deň i noc, prácu i odpočinok, námahu aj zotavenie. Nechceme sa pridať aj my? Anjel Pána. Iná modlitba, ktorá je tak povediac malým veľdielom, je Angelus Domini, Anjel Pána. 3-krát za deň nás cirkev pozýva pripomenúci nevýslovné tajomstvo vtelenia, ktoré sa odohralo Márii pre našu spásu. Vtelenie slova bolo najvyššou udalosťou predovšetkým pre blahoslavenú Pannu. V nej znovu obnovili priateľstvo Boh a ľudstvo. Otvoril tak druhú, novú éru pre ľudský rod, éru všeobecného vykúpenia. Modlitba Anjel Pána nás vždy znova spája s Máriou, ktorá sa naplňa Bohom svojou pokorou, svojim panenstvom a svojou dokonalou poslušnosťou. Aj my sa s modlitbou Anjel Pána môžeme stať radosne účastnými čností a nebeských radostí nepoškvrnenej. Pre hlbšie zjednotenie sa je vynikajúcim zvykom obnoviť duchovné sväté prijímanie s Máriou tak, aby sme boli naplnení Ježišom, ako bola aj ona. Aj tu je úcta svätých dojímavá. Svätý Bonaventura začal túto zbožnú praktiku tým, že nechal každý večer zvoniť zvony kostola, aby si pripomenuli túto nebeskú udalosť. Neskôr sa začalo zvoniť 3-krát a svätý Vincent de Paul, svätý Ján Krstiteľ de Rossi, svätý Leonard z Porto Mauricio, svätý Alfons de Liguri a ďalší si 3-krát za deň pokľakli, aby sa pomodlili túto krásnu modlitbu s veľkým zanietením. Keď svätý Alfons de Liguri v starobe ohluchol, tak požiadal, aby ho upozornili, keď sa bude zvoniť na Anjel Pána. I keď sa nachádzal na ulici, pri prvom údere na Anjel Pána si hneď pokľakol, aby sa pomodlil. A k tomu môže vyrozprávať, ako iných povznášal takýto zbožný biskup. Svätý Pius X pri audienciách, ako verejných, tak aj súkromných, hneď ako začal údery zvona na Anjel Pána, prerušil rozhovor, vstal, sňal si pokrývku z hlavy a modlil sa. Aj pápež Pavol VI zaviedol verejnú nedeľnú modlitbu Anjel Pána na poludnie.
Pápež sa modlí z okna na námestí svätého Petra s mnohými pútnikmi. Takisto svätý Jozef Moskaty, vynikajúci lekár, sa pri zvonení na Anjel Pána prežehnával a či sa už nachádzal v nemocnici alebo počas lekárskych návštev, pozýval prítomných, aby sa s ním pomodlili Anjel Pána. Blahoslavená Anna Mária Tajči, matka rodiny, bola zamilovaná do tejto modlitby a vrúcne sa ju modlila každý deň spolu so svojou rodinou. Anielský Dominik Savio už ako 4-ročný nepotreboval, aby mu niekto pripomínal pomodliť sa Anjel Pána. Bol to skutočný anjel, vždy dochvíľný a verný. A kto by si nepamätal modlitbu Anjel Pána svätého Pátra Pia z Pietrelčiny, koľkú zbožnosť vyjadroval v tvári, hlase a v tých boľavých rukách sústredených na modlitbu. A my chceme to robiť inak? Zázračná medaila. Svätý Pavol napísal, že Boh si volí pokorné a slabé veci, aby zahambil veľké a silné. Prvý list Korinťanom 1.28. Panna Mária odovzdala medailu svätej Kataríne Labouré a od tej chvíle boli milosti také veľké a také početné, že si medaila právom zaslúžila pomenovanie zázračná. Láska svätých k tomuto medailóniku bola naozaj obrovská. Nosiť ju na krku, boskať ju, štepovať úctu k nej, odporúčať ju iným, byť jej apoštolmi, bolo spoločné slávnym i menej slávnym svätým. Pripomeňme zo pár príkladov. Svätá Katarína Labouré bola horlivým propagátorom zázračnej medaily. Aj počas skazonosnej vlny násilia revolúcie vo Francúzsku sa starala o ranených, bola vľúdna k vojakom, rozprávala sa s osobami každého druhu. Všetkým bez výnimky ponúkala zázračnú medailu ako záruku a znak milosti. Svätá Tereska sa už od malička ukázala byť vynaliezavou apoštolkou zázračnej medaily. V dome bola neveriaca slúžka, ktorá nechcela ani počuť o náboženstve. Nož malá Tereska sa tak snažila, až ju prehovorila, aby si zázračnú medailu vzala a sľúbila nosiť ju na krku až do smrti. Pri inej príležitosti, keď robotníci robili nejaké práce v dome, malá Tereska sa usilovala vložiť zázračnú medailu do vreciek ich visiacich kabátov. Svätý Maximilián M. Kolbe bol možno najväčším horliteľom a šíriteľom zázračnej medaily. Svojmu rozsiahlemu mariánskemu hnutiu, ktoré nazval Rytierstvo nepoškvrnenej, zveril osobitné úsilie rozširovať zázračnú medailu a všetci členovia Rytierstva nepoškvrnenej majú povinnosť nosiť zázračnú medailu. Pre svätého Maximiliána boli zázračné medaily muníciou a projektilmi, ktoré nevyhnutne dávajú preniknúť milosti do srdc. Významná udalosť sa stala počas rehabilitácie v sanatóriu Zakopanom. Tu je jej opis prevzatý zo životopisu svätého. Keď sa páter Kolbe nachádzal v Zakopanom, zoznámil sa s istým intelektuálom. Pri každom stretnutí ho prosil: Pane, vyspovedajte sa. Avšak tento pán zvykol odpovedať: Ctihodný otče, nič sa nedá robiť. Vážim si vás, ale nevyspovedám sa. Možno niekedy inokedy. Po niekoľkých týždňoch, prvnež by odišiel, prišiel za otcom Kolbe, aby sa s ním rozlúčil. Posledné slova pátra Maximiliána boli: Pane, poďte sa vyspovedať. Prosím vás, ctihodný otče, nemám čas, musím sa ponáhľať na stanicu. Príjmite teda aspoň túto zázračnú medailu. Pán zo slušnosti prijal medailónik a ihneď sa pobral na železničnú stanicu. Medzitým si páter Maximilián pokľakol, aby prosil nepoškvrnenú za obrátenie zatvrdilca. Ach, zázrak! Po chvíli niekto klope na dvere a vstupuje ten istý pán, ktorý mal tak naponáhlo. Už od prahu dverí zvoláva: Otče, prosím vás, vyspovedajte ma. A kto by si nepamätal na obrátenie neveriaceho žida Alfonza Ratisbona v Ríme? Je priam nemožné vymenovať všetky milosti získané prostredníctvom zázračnej medaily. Užitočnejšie je naučiť sa od svätých, a zvlášť od svätého Maximiliána, úsiliu rozširovať všade zázračné medaily, darovať ich priamo osobám alebo nechať ich vhodným a úctivým spôsobom umiestnené tam, kde si ich môže ktokoľvek vziať, vo vlakoch či v kanceláriách, vždy vyzbrojený týmito malými mínami. Keď svätý Maximilián nemohol spraviť nič iné pre nepoškvrnenú, zveroval medailám úlohu otvoriť nejakú medzeru v srdciach, aby mohla všetkých preniknúť Panna Mária. Ani nám by nemalo byť zaťažko milovať zázračnú medailu, nosiť ju a používať ako prostriedok mariánskeho apoštolátu.
Niekedy sa starostíme o to, čo by sme mohli spraviť pre Pannu Máriu. Nuž teda, prečo nekonať mariánsky apoštolát a použiť takýto jednoduchý prostriedok, akým je zázračná medaila, ktorá môže byť darovaná alebo umiestnená či nechaná skoro na každom mieste? Nasledujme poznášajúce príklady svätej Kataríny Labouré, svätej Teresky, svätého Maximiliána Kolbeho a mnohých iných svätých. Aj svätý Pio z Pietrelčiny mal vždy vrecká zásobené zázračnými medailami. Kto navštíví jeho celu, dodnes môže vidieť stolík, na ktorom je kôpka zázračných medailí, ktoré sa našli vo vreckách Pátra Pia pri jeho smrti. Aj my konajme tak ako svätý. Mariánsky škapuliar. Iným prostriedkom milosti je škapuliar alebo šaty Panny Márie. Máme rozličné mariánske škapuliare. Istotne najznámejší a najrozšírenejší je karmelitánsky škapuliar. Počnúc od svätého Šimona Stoka 1250, ktorému ho dala Panna Mária v jednom zjavení. Rozširovanie karmelitánskeho škapuliara sa po stáročia nikdy nezastavilo. Škapuliar je záloh Najsvätejšej Panny Márie a symbolizuje jej rúcho. Škapuliar musí preobliecť dušu jej ctiteľov, aby neboli zatratení v pekle. Naviac dáva im aj ubezpečenie, že budú vyslobodení z očistca v prvú sobotu po smrti, alebo čím skôr za predpokladu, že sa pomodlia každý deň malé hodinky blahoslavenej Panny, alebo sa zrieknú požívania mesa v stredu, v piatok a sobotu, alebo si ako náhradu nechajú uložiť spovedníkom nejakú dennú modlitbu. Pripomeňme anielského svätého Gabriela od Bolestnej matky, ktorý vo svojom mariánskom kréde, napísanom vlastnou krvou, uviedol nasledovné slová. Verím, ako ste slúbili pápežovi Jánovi 22., že tí, čo sú zapísaní v Karmeli, budú vyslobodení z očistca v sobotu po ich smrti. Táto škapuliarská pobožnosť bola vždy cirkvou odporúčaná, a to s takou naliehavosťou, že sa zdala byť druhou najdôležitejšou v rúženci. Najvyšší veľkňazi a svätí ju milovali a učili ju milovať, pretože je veľmi jednoduchá a zároveň veľmi bohatá na nadprirodzený obsah. Škapuliar, ktorý sa nosí oblečený, je stálym znamením lásky a odovzdania sa dobrote nebeskej matky. Ak ho verne nosíme, je skutočným zálohom večnosti, ktorý sa ponúka všetkým ľuďom. Nie nadarmo bolo posledné zjavenie, ktoré mali traja pastierikovia vo Fatime 13. októbra 1917, zjavením Panny Márie Karmelskej škapuliarskej so škapuliarom v ruke. Aj my sa usilujme poznať a osvojiť si túto pobožnosť. Panna Mária chce zakryť všetkých svojich synov a dcéry svojim nebeským plášťom. Škapuliar je viditeľným znakom tohto materského plášťa, ktorý nás zakrýva. A kto sa bude nachádzať pod Márijným plášťom, nikdy nezahynie. Sobota zasvetená Panne Márie. Deň v týždni zasvetený Panne Márie vyplýva z potreby obetovať nebeskej mame niečo osobitné počas týždňa. Cirkev vždy potvrdzovala túto potrebu a dala jej zadosť, keď dala sobote zvláštne miesto v liturgii v týždennom slávení svätej omše a ofícia na česť preblahoslavenej Panny Márie. Skúsenosť mnohých storočí potvrdzuje túto pobožnosť ako spoľahlivú, milovanú a posvetenú kresťanským ľudom, obzvlášť svätými. Vieme, že kult soboty pre Máriu mal ctiteľov u veľkých svätcov. U svätej Kataríny Sienskej, svätom Františkovi Saleskom a svätom Alfonzovi de Liguri. Tento svojrázny mariánsky charakter soboty sprevádzal svätých aj v ich najvyšších mystických skúsenostiach. Svätá Gemma Galgani každú sobotu, na rozdiel od iných dní, mávala mariánske extázy. To sa pre ňu stalo takou normálnou skutočnosťou, že si niekedy uvedomila, že je sobota iba vďaka zjaveniu sa Panny Márie v extáze. Podľa príkladu svätých sa usilujme aj my osobitne milovať sobotu ako Máriin deň. Tak ho nazývala svätá Katarína Sienská. Posvedzujme ju aj my osobitnými modlitbami, zvlášť modlitbou ruženca, ak je to možné, modlíme sa o celý, teda všetky 3, respektíve 4 časti. Nevynechajme ani osobné sebazaprenie, napríklad zrieknutie sa ovocia, mäsa alebo fajčenia. Spravme nejaký čin úcty podľa vlastného výberu, napríklad vykonať dôležitú vec, rozhodnúť sa sláviť zvláštnu udalosť alebo iné, vždy práve v sobotu.
Svätý Ľudovít Mária Grignon z Montfortu chodieval ako mladík každú sobotu prijímať sväté prijímanie do kostola Panny Márie z úcty voči nej. Isté je, že Panna Mária je spokojnejšia a dáva osobitné milosti v tento deň, jej zvlášť zasvetený. Máj a október, mesiace zasvetené Panne Márii. Ak chceme napodobňovať skutočných ctiteľov Panny Márie, nesmieme zabudnúť pridať sa k osobitnej úcte, ktorou cirkev zahŕňa nebeskú matku práve v dvoch mariánskych mesiacoch, máji a v októbri. Zasvetenie celých dvoch mesiacov chce vyjadriť hojnosť lásky, ktorá si vyberá aj dlhšie časové obdobie, aby sa vyliala s hojnejším a súvislejším výlevom vrúcnosti citov a modlitby. Je zbytočné poukazovať na príklady svätých a na ich pobádania sláviť tieto dva mariánske mesiace s väčším zápalom. Oni ich považovali za dva zlaté mesiace, ktoré dávajú hojný vzrast mariánskej úcty prostredníctvom účasti na májových pobožnostiach a osobitným úsilím modliť sa celý rúženec v mesiaci október. Svätý Maximilián M. Kolbe zámerne písal svojmu bratovi, aby mu pripomenul mesiac máj, posielal mu knižočky vhodné na každý deň tohto krásneho mesiaca a dodával mu veľkú nádej na potešujúce plody. Blahoslavený Bartolo Longo bol až na smrť vytrvalý v pobádaní zasvetiť mesiac október ako mesiac ruženca, mesiac mariánskej modlitby v pravom zmysle. Je nepochybné, že tieto dva mesiace sú mesiace milosti. Prostrednica všetkých milostí je pobádaná toľkou modlitbou, ktorá vystupuje zo zeme, že nemôže nechať nevypočutý hlas toho, kto jej dôveruje, kto sa na ňu obracia s prosbami a kto jej ponúka malé obety počas celého mesiaca. Svätý Pius Pietrelcini písal svojmu duchovnému otcovi: Hľa, konečne sa vrátil mesiac krásnej mamičky. Táto drahá mamička mi neprestáva láskyplne preukazovať svoju materinskú starostlivosť, zvlášť v tomto mesiaci. Ak sme verní, môžeme v týchto dvoch mesiacoch od Panny Márie získať aj mimoriadne milosti pre nás samých i pre druhých. Nebudú chýbať najmä duchovné milosti osvietenia, obrátenia, vnútorného rastu a nebeských útech, ktoré vie dať jedine Božia Matka. V mesiaci máj, voňajúcom po jari, možno prehlbiť poznanie Panny Márie počúvaním mariánskych kázní, ktoré sa zvyčajne konajú v kostoloch, alebo osobnými rozjímaniami o nevýslovných veľkostiach Márie. Áno, Otče môj, písal ešte páter Pio. Ako dobre káže tento krásny mesiac o Máriinej sladkosti a kráse. V mesiaci október možno prehlbiť láskavé zjednotenie sa s Pannou Máriou v zbožnej modlitbe viacerých ružencov a prispieva k veľkému misionárskemu úmyslu, ktorý cirkev predkladá v tomto mesiaci pre spásu všetkých duší, a to prostredníctvom tej, ktorá je univerzálnou prostrednicou spásy. Zasvetenie sa nepoškvrnenej podľa svätého Maximiliána M. Kolbeho. Ó nepoškvrnená, kráľovna neba i zeme, útočisko hriešnikov a naša najmilostivejšia matka, ty, ktorej Boh ráčil zveriť celý poriadok milosrdenstva. Ja, nehodný hriešnik, vrhám sa k tvojim nohám a pokorne ťa prosím, aby si ma ráčila prijať celého a úplne ako vec a svoj majetok a učinila so mnou spolu so všetkými schopnosťami mojej duše a tela i s celým mojim životom, smrťou a večnosťou, čokoľvek sa ti bude páčiť. Použij, ak budeš chcieť, mňa celého bez akejkoľvek výhrady na vykonanie toho, čo je o tebe povedané. Ona ti rozšliape hlavu. Genesis 3.15. A všetky bludy si sama zničila na celom svete, aby som sa v tvojich nepoškvrnených a najláskavejších rukách stal užitočným nástrojom na umocnenie, ako je dačo najsilnejší vzrast tvojej chvály v toľkých blúdiacich a ľahostajných dušiach, a týmto spôsobom na čo najväčšie rozšírenie blaženého kráľovstva Najsvätejšieho Ježišovho srdca. Pretože kam ty vstúpiš, tam vyprosuješ milosť obrátenia a posvetenia, lebo cez tvoje ruky zostupujú na nás všetky milosti z najsladšieho Ježišovho srdca. Dovoľ mi chváliť ťa, ó presvätá Panna, daj mi silu proti tvojim nepriateľom.